Якось красно. Estamos unidos en esta tarde con el objetivo de unir el legítimo matrimonio civil a Marcus y Simona, quienes han decidido cambiar su estado civil de solteros por el honorable estado civil de casados. We are gathered here today with the object of uniting Simona and Marcus, who have decided to change their civil status from single to the honorable status of being married. El matrimonio es una institución, es un estado honorable que tiene su origen en el contrato civil solemne celebrado entre un hombre y una mujer con el objetivo de amarse, cuidarse y honrarse mutuamente. Marriage is an institution. It's an honorable status which has its origin in the solemn contract celebrated between a man and a woman who has expressed their own free will, their wish to marry with the object of love, honor, and care for each other mutually. Algo muy importante, para la celebración del matrimonio es necesario que no haya oposición ni impedimento. Si alguna de las personas presente aquí conoce alguna razón legal que pueda constituir un impedimento para la celebración de este matrimonio, debe decirlo ahora o callarla para siempre. Something very important. To celebrate this marriage, it is necessary that there is no opposition. If anyone present knows any legal reason to prevent this marriage, you must say so now or remain silent forever. No problem, right? We keep going. Okay. Marcus, ¿recibe usted a Simona como su legítima esposa? ¿Acepta amarla, cuidarla, honrarla y protegerla en las buenas y en las malas, la riqueza y la pobreza, la salud y la enfermedad? Marcus, looking at Simona's eyes, do you accept Simona as your wife? Do you promise to love her, honor her, care for her, protect her, in good and in bad times, in sickness and in poverty, for as long as you both shall live? I do. Simona, ¿recibe usted a Marcus como su legítimo esposo? ¿Acepta amarlo, cuidarlo, honrarlo y protegerlo
En las buenas, las malas, la riqueza y la pobreza, la salud y la enfermedad. Simona, do you accept Marcus to be your husband? Do you promise to love him, honor him, care for him, and protect him, in good and in bad times, for as long as you both shall live? I do. Marcus, como señal de su promesa, a favor poner el anillo en la mano de su novia. Marcus, can you have the ring, please? As a symbol of your love and devotion, please place the ring on Simona's wedding finger. Simona, como señal de su promesa, a favor poner el anillo en la mano de su novio. Simona, as a symbol of your love, please place the ring on Marcus' wedding finger. Now we will proceed with the sand ceremony. So I want you both to take one color of sand. So right now you have like separate life, families, friends, separate soul. When you put the sand in the container, the main one, the sand become one. That's how your marriage will become. You cannot separate the blue sand from the pink sand. That's how your marriage will be. So now you can put the sand in the container. Yo, Omar Vázquez, oficial del Estado Civil de Verón, Punta Cana, habiendo obtenido de la pareja libre y voluntariamente su consentimiento para casarse, en atención a que no ha habido oposición ni impedimento para la celebración de este matrimonio, y habiéndose cumplido con las formalidades legales que establecen la ley, los declaro marido y mujer. He, Omar Vázquez, the judge, having heard from the couple that you wish to be married, having heard that there is no opposition, and having met with all the legal requirements to get married here in Dominican Republic, today, on this day, December 21st, at Dreams Royal Beach, he declares you husband and wife. Marcus, you may kiss your bride. Early this morning, woke up holding my head, hearing my heartbeat all night long. Shades of this motel keeping me in bed, reading the news, just trying to stay strong. I need to just get up, take a deep breath, keep it together, 'cause it's a beautiful day. Sun on my face, feeling okay. Don't let it get away. It's a beautiful day. Feeling so proud, screaming out loud. It's a beautiful day. It's a beautiful day. I used to feel sad, now I'm satisfied. I'd fall to pieces, now it's peace of mind. The words of my mother speak the truth. She always said, son, you'll make it through. I need to just get up, take a deep breath, keep it together, 'cause it's a beautiful day. Sun on my face, feeling okay. Don't let it get away. It's a beautiful day. So proud, screaming out loud. It's a beautiful day. It's a beautiful day. I won't ever let it go. I won't let it get away. I won't ever let it go. Niečo ideme hovoriť. No. Milá Simonka, milý Markus,
milí svadobčania. No, ako začať? Svadba našej najstaršej dcery Liviky bola chaotická. Počas korony 2-krát termín zrušený, kvôli opatreniam, na 3-krát nakoniec stredu a s rúškami. Nikina svadba bola tradičná, bezproblémová. 3 deti, dnes 3. svadba. A hľa, kde sme? Dominika. Najskôr zmetenosť, potom vytriezvenie. Listujem v pamäti, však mi plnia iba to, čo som na našich spoločných dovolenkách nevedomky vravela. Juj, to by sa mi páčilo pri pohľade na svadobné páry na pláži. A sme tu. Simonka a Markus nám to splnili. Škoda len, že túto výnimočnú chvíľu tu nie sú s nami tvoje sestry s rodinkami. Simonka, vítaj v našej rodine. Už oficiálne. Máš jeden z našich 3 pokladov, nášho milovaného syna, naše dieťa, Markusa. Dieťa je bytosť, ktorú nám Boh požičal, aby sme zistili, ako niekoho milovať viac ako seba. Byť matkou a otcom je najväčší dar. Znamená to vystaviť sa inému druhu bolesti, bolesti z neistoty, správneho konania a strachu zo straty niekoho tak milovaného. Dieťa je len pôžička. Najväčšia a najúžasnejšia pôžička, keďže deti sú naše len dovtedy, kým sa nevedia o seba postarať. Potom patrí životu, osudu, vlastným rodinám a Simonka odnes už oficiálne tebe. Máme k tebe ale jednu veľkú prosbu. Buď nášmu synovi dobrou manželkou, najlepšou priateľkou, bútlavou vrbou. Markus ti to všetko opetuje. Veríme, že si to najlepšie, čo si môžeme pre nášho syna prijať a vieme to. Dnešným dňom nestrácame nášho syna, ale naopak získavame dcéru. Vítaj medzi nami. Radi budeme tvojou, druhou mamou a druhým otcom. Markus, poklad náš, kedy si tak vyrastol. Mám pred očami malého chlapčeka, večný úsmev, malé ručky a neskutočné dlhé objatie, keď si mal vstúpiť do triedy v škôlke. Veľmi ťažko si znášal odlúčenie. Mám pred očami malého chlapčeka s kladivom v ruke, ktorý so svojím kamarátom Jurkom stále niečo majstrovali. Náš dom postupne premieniali na športový obchod, v ktorom bolo všetko vyrobené vašimi rukami. Pokladňa, kódovačka, stojany, štítky a aj samotný tovar, ako napríklad raketky, ste si vyrobili sami. Bolo krásne sledovať vás, ako sa doplňate a ako fantáziou v takom veku sršíte. Mám pred očami 7-ročného chlapca, futbalistu, ktorý na ihrisku zastával pozíciu stopera. Tvoja prílišná zodpovednosť neuniesli bremeno prehry. Vraj, ty si mal zabrániť gólu a o to viac, keď v bráne bol tvoj najkámoš, Juri. Ale vedie vás tam 11 hráčov. Nepomohlo. Tímový šport si vzdal. Chcel si šport individuálny, stolný tenis, ukázalo sa, že správna voľba. Mám pred očami huževnatého, bojovného chlapca, hráča, pingpongistu, nášho syna. Neskutočné zápasy, turnaje doma i v zahraničí, sústredenie v Šanghaji. A propos, prvé peniaze si zarobil akurát tam, v pingpongu. Olympiáda v Dubaji, majstrovstva Európy v Portugalsku. Bolo to nádherné obdobie,
A Markus, bolo nám cťou podporovať ťa na všetkých tých zápasoch a chvíľu nedýchať. A propos, zápas, keď nedýchala, s nami celá hala. Pamätáš? Havížov? Turnaj, hra s Číňanom o postup. Číňan jasný favorit a tutovka pre všetkých. No jasný víťaz celého turnaja. Stav 2-2, rozhodne 5. set. Prehrávaš 7-3. Vtedy si nás, a nie len nás, presvedčil, že si silný, veľmi silný a dobrý, rozumný hráč. Pre ľudí v hale víťazstvom, ale pre nás s ocinom pokorou, ktorú si do toho vniesol. Neskutočne sme boli hrdí na teba. A jasne stále aj sme, ale tá obeta, tréningy, zápasy, tam sa odštartovala tvoja kariéra. Mám pred očami spoločne strávené rodinné dovolenky po celom svete. Krásne časy a nezabudnutelné spoločné chvíle plné smiechu a zážitkov. Nezabudniteľná Amerika a loď. Vysvetlím v krátkosti. Markus, vek 8 rokov. Výlet za sestrou do USA. Virginia, New York, Washington, Miami. Washington. Metro, tlačenica. Snažíme sa nastúpiť. Joj, dvere sa zatvárajú. Kde je Markus? Môj malý Markus. Ten strach a totálna bezmocnosť budú vo mne zakorenené ešte veľmi, veľmi dlho. Ešte teraz ti skláňam poklonu, ako si vec vyriešil v tvojom veku. S prehľadom a bez paniky. Vystúpil si na najbližšej zástavke metra, počkal si nás. No, ešte, že nebola výhybka. Vtedy sme pochopili, že sa v živote nestratíš. A potom loď. Velikánska, výletná loď. Neskutočne sme sa tešili. A na palubu lode je potrebné prejsť podrobnou kontrolou. A Američania si nepustia hocikoho, veď čo keby sme boli teroristi. Ani vo sne ma nenapadlo, že my môžeme mať problém s papiermi, ktoré si Livika zabudla na izbe vo Washingtone. Podotýkam, dopraviť sa pre papiera späť na Key West, čo je takmer 2000 kilometrov. Ocino ju nenechal štychu, však sme rodina. A ja ako teliatko bez znalosti reči s malým chlapcom a veľkým strachom, čo bude, priznám sa, myšlienkou, či sa ešte uvidíme, rizik bolo až. Znie to neuveriteľne. Ale ty si ma podržal vtedy, Markus. Tvoja znalosť reči a tá športová príbojnosť. Naši to stihli len tak za 24 hodín otočiť Miami, New York, Washington. Je toho veľa, čo sme zažili. Krásneho, spolu ako rodina. A prajem ti len jedno, aj Simonke, a to z celého srdca, aby si to všetko odozdával ďalej, vám spoločne, svojej rodinke. Dnes sa pozeráme na mladého muža, mojho syna Markusa, ktorý sa nebojí zabojovať so životom. A tento mladý muž drží za ruku krásnu mladú dámu, Simonku, už svoju manželku, ktorú veľmi ľúbi a s ktorou sa rozhodol spojiť svoj život. Nie je väčším šťastím pre rodičov ako šťastie svojho dieťaťa. Čo viac si môžeme prijať? Hovorím mene nás, všetkých rodičov, že vám v manželstve prajeme len to dobré, aby ste sa ľúbili, vzájomne sa podporovali a doplňali. Nech vo vašom vzťahu panuje láska a porozumenie. Verte, že vaše šťastie pre nás rodičov je naplnením. A na záver si dovolím jednu radu na úspešné manželstvo. Markus, Simonka, najväčší dar, ktorý niekomu môžeš dať, je tvoj čas. Dávaš mu totiž kúsok svojho života, ktorý už nikdy nezískaš späť. Keď nevenuješ svoj čas partnerovi po tvojom boku,
učíš ho žiť o samote. Alebo ho učíš žiť s niekým, kto si na neho ten čas urobí. A teraz, milí novomanželia, milí hostia, dvíham čašu a na zdravie. Aj. Ďakujem. Ľúbim vás. Nech ste šťastní. Že vás máme na tom živote a že spolu trávime a budeme tráviť. Na zdravie. The way your hair gets in your eyes, and I love the way that you can't tell a lie. You're an angel and I can't believe you're mine. Nothing ordinary, you're extraordinary. Pretty good at being wrong for my whole life. But with you, I know there's one thing I got right. On days when it's easy, on days when it's hard, you don't have to be nervous, just fall in my arms. My love is a sure thing that you'll never lose. No matter what this life puts us through, choose you. It's the way you make me wanna say these words, the way that you still want me at my worst. It's the vow that says I'll be here, darling, for better or for worse. It ain't momentary. So on days when it's easy, on days when it's hard, you don't have to be nervous, just fall in my arms. My love is a sure thing that you'll never lose. No matter what this life puts us through, I choose you. I do, I do, I do. I choose you. I do, I do. On days when it's easy, on days when it's hard, well, I promise it's worth it. Just fall in my arms as long as my heart beats. Georgia, right.